Čaute ľudia, my vás vítame ďalšie do dneska si zahráme Metal, no tak ideme na to. Hráme. Ale hráme s dačom. Boj? Skullboy, áno. A to Je to Metal Skullboy. A hráme na počítači. Metal, normálny Metal. Budeme toto video natáčať len 5 minút, lebo nemáme čas. A potom natočíme ďalšie. A budeme natáčať schovku. Okay. A poďme na to. Jelenko. Kuša. No, Andrej, normálne. Ale tu nie je nikoho, vidíš, tu nie sú čísla. Lebo to už máš ty. No ukáž. Počkaj chvíľu, kameraman. Buď na chvíľu. Skúsim tak. Nevieme dielko, idem natočiť ja. Normálne hrajú už. Na to? Hej. Normálne, ale už, že normálne hrajú v dome. Dobre. To vypneme. Chod zazvoniť a utekaj rýchlo do izby. A tu sa, tam poď. Tu? Tam. A dáno za dvere choď. Počkaj, idem ja. Teraz ja. Teraz idem ja. Mám natáčať. Pozrite. My ideme do kuchyne. Počkaj. Skryj sa rýchlo. Robíme. Dobre. Kniha. Čakajte. Kniha, asi prvého ročníka. Ja som myslel, že je tu. Taká ona ťa tu nechytí. Nájde. Nenájde. Ja som to už hral. Okay. Máte. Mamko, kde je mamka? Možno tu niečo nájdeme, ľudia. Ideme tu. Ideme za ockom. Poďte, ideme. Ešte 3 minúty. Ona ešte nevyšla, kde je? Mama? Ona sa asi zabugovala, ľudia. Ona sa asi zabugovala. Kde? Ja som ju zamrel. Ona je, že tu. Vidíš, povedal, stop. Ľudia, viete, kde je? Tu naspäť, bude dobre. Ona si ma fakt nevšimla, ľudia. Hej. To je proste debilka zasrata. No. Už ide ocko. Maťa. Nemá. Zdraj. Ty stupid. Dostali sme. Tak čaute ľudia. Buf. Buf.